Ahojte, volám sa Andrej a v tomto poslednom videu by som vám chcel ešte odporúčiť e-shop Paris.sk, kde predávajú tie rybárske potreby, ako sú pruty, navijaky, kemping, oblečenie, stojany a signalizátory. Na konkrétne zaujímajú takéto pelety v dipe. Toto sú v ananásových. Ananás. Dip je s príchutou ananásu. Zadarmo mi nikto nič takéto nedá. Veľkosť je 12 mm, hmotnosť je 60 gramov. Druh rybolovu kapralina, príchut ananás. Ďalej je tu halibutky v dipe. Nad milimetrov je veľkosť. Príchod je cesnak, halibut, med. Hmotnosť je 250 gramov. A zadarmo mi nikto nič takéto nedá. Ďalej je tu 17 mm pelety. Pečen. Príchod je pečen. Tuto majú ďalšie medové. Nabiť do pár vecí takýchto potesil a párkrát mi poslali zadarmo za video, len už mi dlho nikto nič neposlal. Všetky odkazy, linky si nájdete pod videom, čo sa týka týchto pelet v dipe. Tak vám veľa odporúčam. Pod videom nájdete aj kontaktné údaje, ako je e-mail. Tak to by asi bolo všetko. Aj tak ja z týchto videí nič nemám. Tak vám teda ďakujem. A prajem vám všetko dobré. Nech sa vám darí a prajem príjemnú rybačku. Majte sa pekne. Ahojte, čau.